má dobré cestičku. Práve sme prišli na prvé kolo slovenského pohára, na veľkú raču, je piatok a za chvíľku ideme rozložiť. Sorry, ale vykladáme. Minulý rok sme tu ukončovali slovenský pohár, tento rok ho tu zase začíname. Trať nie je jedna z najdlhších na Slovensku, ale za to lanovka trvá veľmi dlho. A teraz bol taký dlhší lejak, tak uvidíme, aká bude zajtra trať. Pribudol tam vraj jeden nový skok cez nejakú dieru, tak uvidíme. Hrozne veľa pršalo. A to je také depresívne. To je logika. Mám z toho depresie, že sa musím ísť zašpiniť to pekné oblečenie, čo som dostala na tie dresy. Máme tu nového kamaráda. A to je hrozné, že je takéto počasie. Aha, má pršať až... Ukáž to? Tu. Medzi druhou a štvrtou. Čiže keby teraz idem, tak by sa možno dve jazdy dala. Zaslúžená odmena. Skončili sme tréning. Dali sme Adamom projekt od Red Bullu, ktorý čo skoro uvidíte. Koleno drží. Som rád. A troška sme strečkovali ráno. Bolo to troška také oslizlé, také musné, ale už sa na konci dňa dobre začalo jazdiť, takže dúfam, že nezačne pršať a zajtra to rozbalíme. Tak čaute, prišiel som sa dneska povoziť ako len taký pozer a dal som si dve jazdy, zatiaľ pojem ešte na tretiu a zajtra držím chalanom palce a odtiaľ to budem oddychovať, relaxovať do spa a provitarajské teplice. Prečo ideš zahodiť? Pretože som si dal cieľ až ďalší víkend a keď si tam cieľ, tak sa ho snažím dodržať a tak, ja som taký svojský v tomto. Ráno sme to mieli trošku bahení, lázničku, včera tady trošku zapršelo zatiež. Tím trošku myslím hodně. Takže dneska jsem si ráno dal jenom jednu jízdu s klukama před obědem a pak jsem si pro jistotu šel radši najíst. Udělal jsem si kolo, přezvil jsem si pohodičku, jsem si takovou hodil a pak začalo svítit sluníčko, udělalo se krásně, takže jsem si dal pár jíst potom s Lukášem. Lukovi to docela jede na to, že má ortézu teda na koleni. Říkal, že to trošku bolí ještě, no, tak doufejme, že se mu nic nestane.
A no, co jsem tak slyšel, jsem tady teda poprvé v životě, co jsem tak slyšel, že trať je prej docela jiná oproti loňskému ročníku. A na trati je pár takových dost zajímavých míst, třeba Motyka. Asi po závodě všichni budou vědět, o co šlo, prostě obrovský takový gap. A ten je docela ostrý, no. Ten jako neupouští, má ostrý dopad, udělaný prostě přímo takhle ze dřeva. Takže ten je dobrý, je tam sice žíněnka, ale dolítnout to asi nikdo nechce. Teda nechce nedolítnout takhle. Ještě to trošku doštelujeme, pojďme si nějak najíst, dáme si večer nějaký meeting týmovej, nový brandy, nový věcičky, nový hadry bychom měli mít, takže jsem na to sám zvědavej a všechno se dozvíte ve videu. Jak se voláš? Evička. Hej. A budeš něco zaspěvat, nějakou pesničku? Já ti chci je zahambit. Ale prečo? A to je tvoj, nový kamoš? Nový, bezdušový, bezplášťový. Full speed. Full throttle. Okay. Nedelný tréning máme za sebou, ja už len dojazdím po spodok trate. Najazdené stopy máme, ale trať je taká jedna stopka, takže moc sa nedalo čo najazdovať a uvidíme, semičko, finálka, ako vyjde. Luka, aká je voľba plášťov? O, tak také VTBčka, ale na finále dám asi nový, lebo aby to poriadne brzdilo. A musím tie keramiky roztočiť. Keramiky roztočiť. Cieľ je Vilma Gombalová, CTM Racing Team. Vilma dosiala čas 4 minúty, 3 sekundy a 53 stotín. Mám po semifinále, práve som prišla do cieľa. Som zatiaľ druhá, ale chýbajú mi iba 3 sekundy na prvé miesto, čo je Domča. A jeden skok taký, čo som chcela ísť, som obišla, tak možno keď ho dám, tak by sa mohlo padnúť na prvé miesto, ale nechcem si fandiť, aby sa dačo nestalo. Tak uvidíme. Chcel som ísť v kľude, aj nevyšlo. A dám v kľude nevyjazdiť? Asi nie, no. A zase takedy až moc a tak teraz to bolo úplne... Hey, what the fuck, this shit. Každých 10 metrov som mal skoro infarkt. Ja som sa zakrýl, aby tam bolo vidieť. A mal šťastie som nespadal, lebo to už bolo tak, že o toľko to úplne, úplne všade. A umiestnenie? No druhý som zatiaľ, ale... A ty Lukáš? Ale 2 sekundy. Na prvý závod to není až také zlé, ale, ale fasol som dosť. To je. To neviem ani koľko je. A... Teraz neviem, či mám ísť prednáčiť. To sa cítiš blbo, že? Nie, lebo sa ma nič nespýtali a že ja dôjdem a že hned všetky oči na mne. Se príde na seba rád. Ja som
skončila v ženách bohužiaľ pre tentokrát druhá, aj keď som sa cítila na to prvé miesto. A tak nevydalo mi to, lebo som tak zastavila o strom, o ktorý som ani nemusela. A tak čo, na budúce bude lepšie. Odmer Gombala 2.42.00. Konečne mi vyšiel pretek tak, ako som chcel. Bol jeden úsek, čo mi vo semičku mi to nevyšlo. Skoro som spadol, tak som išiel tam radšej opatrnejšie a dohnal som to na ostatných úsekoch a vyšlo to na prvé. Lukáš Učeň, 45-78, prvé miesto. Tak pridal som si, ale podľa času to bolo také, no. Keď som po semičku, zistil, že som šiestý, že pridám si, aby som bol aspoň do päťky, ale nepodaril sa mi, ale aj tak po zranení, stále zranený, som celkom spokojný s jazdou. Aj mi to celkom vyšlo. 2.38.80 a Ondřej Štěpánek je v čele priebežného poradia. Finálka docela dobrá, nejak extra sa mi to nepovedlo, ale jako dobrý, no, ale tady na tý trati moc nejsem, takže jsem rád, že jsem čtvrtej. Hugo. To je ta 0,6 je taká trošku depresívna, ale v pohode. A tak druhé miesto. No, veď aspoň už konečne dačo, lebo doteraz to bola pekná pleseň, takže aspoň dáka motivácia do ďalších bojov.